Odštartovala to sloboda. Sloboda, vďaka ktorej sme začali budovať víziu lepšej budúcnosti pre naše deti. Všetky deti si zaslúžia rovnakú príležitosť. Práve preto vznikla Hodina deťom. Stala sa z nej najväčšia verejná zbierka pre deti na Slovensku, vďaka ktorej sme podporili 100 000 detí. A nešlo len o finančnú pomoc. O financiách sme deti aj učili a dnes školíme pedagógov a pedagogičky, aby všetky deti dostali vzdelanie hodné 21. storočia. Od covidu sme aktivity zamerali na pomoc deťom s jedným rodičom. Založili sme odevnú banku, ktorá dnes šatí tie najzraniteľnejšie rodiny. Ďakujeme všetkým, ktorí sú už 30 rokov súčasťou našej štafety za lepší život detí. A podávame ju ďalej.